Posledný z naplánovaných korona livestreamov známeho speváka z Trnavy Alana Mikušeka bol koncert vo hviezdárni Milana Rastislava Štefánika v Hlohovci s názvom Z inej dimenzie do izby. Alan je určite hviezda slovenskej country a nielen slovenskej country a kde inde by mal predviesť svoje schopnosti a to, čo naozaj dokonale ovláda ako pod skutočnými hviezdami a to, či už nášho planetária alebo potom pod tými naozajstnými niekedy v lete. Stream spevák vysielal na YouTube i na oficiálnej facebookovej stránke pre svojich fanúšikov. Počas všetkých livestreamov Alan zahral viac ako 150 rôznych piesní. Budeme spievať moje pesničky alebo z mojich albumov. Budú tam pesničky, ja neviem, čo aspoň si pamätám, Bob Dylan, tam bude jeden, John Denver, dokonca dve pesničky od Johna Denvera, bude tam Vaby Danek, bude tam ešte Michal Tučný. Na prenose ste si okrem skvelej muziky v nedeľu 6. júna mohli vychutnať aj premietanie hviezdnej oblohy. Mobily a foťáky máme nastavené tak, že je vidieť samozrejme aj na nás, ale je vidieť, vidno aj na kupolu. Kde sú premietané hviezdne proste obrázky hviezd a komet a mlovín a proste všetkých týchto vecí. Spevák by sa chcel za finančnú podporu a zachovanie vernosti fanúšikov na livestreamoch divákom poďakovať živým koncertom. V budúcnosti ho plánuje odohrať práve v Hlohovskej hviezdárni. Chcel by som poďakovať proste ľuďom, ktorí, lebo vďaka týmto streamom máme dobrovoľné vstupné, tak boli ľudia, keďže ináč sa zarábať nedalo. Nehovorím, že sme na tom zarobili, vôbec sme na tom nezarobili. Ako sa hovorí, na cigarety bolo. No ale týmto ľuďom, ktorí prispeli za tých 30 streamov proste, tak by, ak to pôjde, takže by sme sa tuto stretli a že by sme im spravili živý koncert. Pre Hlohovskú televíziu Lívia Dlažalová.